Celoslovenské kolo stredoškolskej odbornej činnosti opäť spojilo najlepších mladých tvorcov, výskumníkov a inovátorov z celého Slovenska. Do 48. ročníka sa zapojilo 2714 žiakov s počtom 2318 prác z 324 škôl. Po mesiacoch práce, konzultácií a príprav súťažiaci prezentovali svoje projekty pred odbornou porotou. Súťaž zahŕňa široké spektrum odborov od techniky a prírodných vied až po spoločenské témy, zdravotníctvo či umeleckú tvorbu. Mnohé projekty sa venujú aktuálnym problémom spoločnosti v oblastiach moderných technológií, ekologických riešení, sociológie či psychológie. Aký prínos stredoškolská odborná činnosť pre mladých ľudí predstavuje? Mladí ľudia si rozvíjajú svoje odborné vedomosti a praktické zručnosti nad rámec svojho vzdelávania v rámci školského vyučovania. Hľadajú nové nápady, nové námety, jednoducho pracujú na témach, ktoré ich bavia. Zapojením sa do tejto súťaže sa študenti naučia kvalitne spracovať vysokoodbornú prácu. A ako výhodu vidím tiež to, že vysoké školy reflektujú na tieto súťaže a študentov prijímajú bez prijímacích pohovorov na základe účasti alebo umiestnenia sa v tejto súťaži. Za úspechmi súťažiacich však často stojí aj dlhodobá práca pedagógov, ktorí ich pri príprave práce vedú a podporujú. Medzi nimi je aj MGR Iva Hnátová, ktorá už roky konzultáciám prác stredoškolskej odbornej činnosti venuje. Študenti pod jej vedením každoročne postupujú až na celoštátne kolo. Kľúčom úspechu pri súťaži stredoškolskej odbornej činnosti je vybrať si aktuálnu tému a snažiť sa ju spracovať originálnym spôsobom, priniesť nejaké inovatívne metódy na vypracovanie danej práce alebo tej problematike, ktorej sa venujú študenti. V tomto roku sa do celoštátneho kola stredoškolskej odbornej činnosti prebojovali aj študentky z Skalického gymnázia v kategóriách kultúry a pedagogiky. Čo pre vás účasť na celoslovenskom kole znamená? Celoslovenské kolo bolo pre nás super príležitosťou, nadobudli sme nové inšpirácie pre naše ďalšie projekty. Prečo ste sa rozhodli venovať práve tejto psychologickej téme? Náš výber určite ovplyvnilo to, že všetky máme k deťom blízko a možno by sme taktiež chceli pokračovať aj v pedagogickom štúdiu a rady deťom pomáhame, venujeme im čas a práve preto sme si túto tému vybrali. Čo bolo hlavným impulzom pre vznik tvojej práce? Hlavným impulzom k tvorbe mojej knihy alebo práce bolo teda práve to, že už od malička sa venujem kresleniu a od 13 aj písaniu a zároveň som aj veľký fanúšik severskej mytológie, takže som vlastne chcela prepojiť akéby moje hobby s užitočným. Najúspešnejší súťažiaci, ktorí postupujú na medzinárodné podujatia alebo majú možnosť získať ponuky na odbornú spoluprácu, boli ocenení v priestoroch Piešťanského domu umenia. Aj tento 48. ročník je dôkazom toho, že mladá generácia má veľký potenciál a odhodlanie meniť svet okolo seba.